Milan, ahoj. Gratulácie k víťazstvu v prvom rade. Dá sa povedať, že si splnil slovo chlapa, lebo si povedal pred prvým zápasom v rozhovore, že cítiš, že musíš byť zodpovedný, že to na tých tvojich pleciach bude ležať a do bodky si to naplnil. Takže si maximálne spokojný? Tak dobrý, ďakujem pekne. Áno, som spokojný. Ale tak ja som to myslel skôr tak, že hlavne z obrany, že to budem tam držať a že budem chlapcom pomáhať z obrany najviac ako sa dá. Som rád, že som sa presadil aj gólovo a že sme ten zápas vládli. Ešte už poslednú otázku teda moju dám. Potom 0-0 Španielsko-Švédsko. To znamená, že sme prví v skupine po prvom hracom dni. Ako vnímaš ten výsledok? Hlavne teda tú želbu bodov medzi nimi, lebo Španieli boli a vždy budú v každom tom zápase favoritom. Ja som bohužiaľ videl len posledných 20 minút, pretože som bol na dopingu, Monika vie. Tak posledných 20 minút som videl a tak samozrejme vedeli sme, že Španieli budú kombinačne veľmi silní a budú držaním lopty každého vlastne urobia na držanie lopty. Tak bude to ťažký zápas, my musíme zvládnuť hlavne tento najbližší, čo nás čaká so Švédskom a potom sa pripraviť na ten ďalší, ale myslím, že keď tento zápas so Švédskom zvládneme, tak vlastne do Španielska už môžeme ísť o niečo kľudnejší a samozrejme budeme sa byť aj tam o výsledok, ale ako hovorím, od dneska sa budeme pripravovať na Švédsko. Ďakujem. Miňo, ahoj, gratulujem a ja teda samozrejme k víťazstvu. Ešte k tomu Lewandowskému, aké boli súboje s ním? Ako si sa na ňo možno chystal, čo si využíval v týchto súbojoch? Tak ja vlastne pred každým zápasom si pozerám útočníka, proti ktorému budem hrať, alebo ofenzívnych hráčov, proti ktorým budem hrať. Tak nebolo to ani teraz inak. Pozeral som si jeho videa, pozeral som si jeho silnejšie, slabšie stránky, aj keď ich máme menej. ale naozaj je to útočník extra trieda, takže neboli to ľahké súboje, ale som rád, že sme to s Ľubom Šatkom zvládli. Ono sa ale potom asi hrá ťažko, určite hrá ťažko. O jedného viac. Mústvo vedie a to druhé silou mocou chce vyrovnať, aj keď nie je iba o desiatich. Čiže ten záver asi bol veľmi ťažký. Tak samozrejme, pretože mužstvo, ktoré hrá o jedného menej, prehráva o jeden gól, nemá čo stratiť a riskuje a vlastne sa snaží dať všetky zbrane do útoku a snaží sa s tým výsledkom niečo urobiť. Čiže možno sme mohli byť viac aktívnejšími, že by sme viac podržali loptu, ale ako hovorím, bol to otvárací zápas na majstrovstvách Európy a vyhrávali sme 2-1, boli sme o jedného viac, snažili sme sa ten výsledok uhrať, aby sme to zvládli, aby sme vyhrali. Tak ako hovorím, som rád, že sa nám to podarilo a myslím, že to bol dobrý výkon od všetkých chlapcov, od celého tímu a takto, keď myslím, že keď budeme držať pri sebe a budeme makať ako jeden muž, ako jeden chlap, tak to pôjde. Ty nosíš 37, jedna bývala 37 bola aj na tribúne, povzbudzovala a tým gólom, neviem, či si spomenul, on dal raz taký gól za Liverpool, presne takýmto spôsobom a čo škrtel. Spomenul si na to nejako? Nespomenul som si na to. Spomenul som si iba na to, že som ja v líge dal podobný proti Atalante, ale na Maťa som si nespomenul. Milan, čo hovoríš na ten gól Roba Maka? Ten obranca Berežinský, ten asi ešte doteraz sa nejako hľadá. Tak Robi je veľmi silný 1-1. Je rýchly, je technický, takže výborne mu to vyšlo, výborne to urobil a krásne to zakončil. Takže super, ako vravím, toto je tá odvaha, ktorá nám možno v tých predošlých zápasoch chýbala. Vlastne aj s Rusmi Robi Mak dal podobný gól v kvalifikácii, takže to je to vlastne, čo nám predtým chýbalo a toto tam musíme si viac takto dovoliť, hlavne keď sme na superovej polovici, pri 16, tak tam tí vrchní hráči si musia viac dovoliť, dostrel do kľúčiek, však tam nemáme vlastne čo stratiť. Po tomto zápase vám aj tak padol taký kameň zo srdca, predsa len pre turnajom mnohí rozprávali, že nie je žiadna ofenzíva, nevieme dať gól, Poľsko bolo favorizované a v podstate každý vás považoval za takého outsidera, takže pomohlo vám to asi určite aj po psychickej stránke. Určite áno, určite nám to pomohlo, pretože veľa ľudí, však to nebudeme si klamať, veľa ľudí nám neverilo, veľa ľudí nás podceňovalo a ja som rád, že sme to takto zvládli, že sme sa takto zomkli ako mužstvo a takto nám to vyšlo ten prvý zápas. Ukázalo sa aj včera rovnako trebárs ako proti Rusku, že nám sedí tá pozícia, keď súper je favorit, keď sa o tom aj pred zápasom rozpráva. Tak ja si myslím, že áno, ja si myslím, že vždy to tak aj bolo. Vždy sme boli vlastne my tí outsideri a že sme vedeli tie mužstva prekvapiť, alebo chalani ešte, keď ja som nebol v reprezentácii, tak vždy to tak bolo, vždy to vedeli nejako tou bojovnosťou a tým srdcom nejako uhrať. A takisto to bolo aj včera. Však chalani tam už viacero chalanov išlo až do krčov, takže ja si myslím, že to je tá bojovnosť a takto myslím, že to musí fungovať aj ďalej. Milan, spomínal si, že si bol na tej antidopingovke zatiaľ v šatni, teda sa spievalo, veselilo, asi ťa to trošku mrzí, že si sa toho nemohol zúčastniť. Mrzí, videl som potom videa, ako chlapci si zaspievali, ako si zakričali, nemohol som tam byť, tak to ma mrzelo, ale myslím, že to patrí k tomu.
Potešili sme sa včera po zápase, zaspievali sme si a od dneska už sa ideme koncentrovať na Švédov.